Čau ľudia, ideme si zahrať v Minecraft. No, pozriem akurát telku aj, tak mňa napadlo, že si môžeme zahrať ešte Minecraft. Tak, čo si dáme? Toto. No, tak, tu máme. Ešte sa mi to načítava. To dlho trvať. Tak, už len... No, už môžeme. Tu mi zdrhol môj pes. Tak. Postavím. Musím sa tu pozrieť, že mám náhodou za tú dierku. A ja idem spať. No. Tak. Tak. Musím sa už... Musím odísť. Toto už mám tu dlho. Tak, ideme. Tak, ideme si nájsť dačo. Berám z toho. Prsenica. Dobre. Akurát. Prsenica to je... dobre. Tak, toto je dobré. Nie, nevadí. Tak. Aspoň tu. Sme tu? Yes. Hurá. Hurá, sme tu. Dobre, týmto môžem končiť. A keby ste chceli, tak môžem vytvoriť svoj vlastný Brawl Stars song. Dobre, čau.